Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Kolegyne, kolegovia, vážení hostia, pani riaditeľky, zástupkyne školských zariadení, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré bolo riadne zvolené v zmysle zákona. Program ste obdržali, uskutočnilo sa aj pracovné rokovanie pred zastupiteľstvom, preto aby som prešla k hlasovaniu o programe, ktorý ste obdržali. Hlasujeme. Programe. Ešte, áno, počkáme na kolegu, ktorý práve pribehol. Všetci sú za, ďakujem pekne. Program je schválený, máme dosť bodov, dúfam, že budeme dneska konstruktívni, lebo som ja nejako hlasovej disponovaná a ešte je tu aj dusno, teplo. Takže ideme k voľbe návrhovej komisie. Ako prvého uvediem predsedu komisie, inžinier Štefán Válko, člen Jan Budička, ďalší člen magister Rudolf Valo. Hlasujeme za mandátovú komisiu. Mandátovú. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalšia komisia je mandátová, je predsedová. Mandátovú som teraz bola návrhová, teraz je mandátová, prosím vás, kolegy, nepočúvajme sa. Predsedom mandátovej navrhuje magister Vladimír Černák, ďalší člen je inžinier Vladimír Danko a pán Jozef Paciga. Hlasujeme za mandátovú komisiu. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Prejdeme k bodu 2. Kde je zabezpečenie spolufinancovania projektu revitalizácia školského športového areálu a modernizácia priestorov pre vzdelávanie. Matia predkladá projektový manažer Pavel Hudec. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak ako vám bolo zaslané v podkladoch, v júni tohto roka sme predložili na Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja projekt revitalizácia školského športového areálu a modernizácia priestorov na vzdelávanie. V prípade, že by bol tento projekt schválený, tak na to, aby sme ho mohli implementovať, potrebujeme zabezpečiť spolufinancovanie, ktoré je vyčíslené vo výške zhruba 70 000 eur a takisto potrebujeme zabezpečiť spolufinancovanie prípadných neoprávnených výdavkov. Všetky tieto informácie boli zaslané v podkladoch. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak som k dispozícii. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. Veľmi rýchla otázka. Kedy bude úspešný, ak bude úspešný tento projekt, kedy príde k realizácii? Projekt je na plánovanú realizáciu od apríla budúceho roka. 2023. Predpokladám, že ak budeme úspešní, pôjde verejné obstarávanie, áno? Podklady na verejné obstarávanie ste vypracovali vy, alebo ste s niekým zo základnej školy komunikoval? Podklad na verejné obstarávanie budú vychádzať z podkladov projektu a teda samotný projekt bol tvorený spolu s pani riaditeľkou základnej školy. Čiže pani riaditeľka zadefinovala požiadavky na výpočtovú techniku. Áno. Ďakujem. Ďalšie otázky k tomuto materiálu. Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje realizáciu projektu a zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu, tak ako je uvedené v texte, maximálnej výške 70 046,49 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Druhý návrh na uznesenie je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu revitalizácia školského športového areálu a modernizácia priestorov pre vzdelávanie z rozpočtu mesta. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal.
a ideme na prevody nehnuteľnosti na hľadanie z majetkom mesta. Pod bodom 3.1 máme doriešenie žiadosti Ľudovita Slašťana a Kataríny Slašťanovej bytom Hliny nad Hronom o utvrdenie pozemkov v zmysle príslušných predpisov. Matea predkladá magistrána Koperníska, vedúca správy majetku mesta. Mestské zastupiteľstvo, ktoré sa konalo dňa 21.2.2024, schválilo zámer zámeny majetku mesta po predložení prevod zámena pri majetku mesta, prevod zámena predmetného nehnuteľného majetku mesta bude schválená po predložení znaleckého posudku. Mesto Žarnovica zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku je stanovená znaleckým posudkom. Druh pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica na sumu 8400 eur a druh pozemku vo vlastníctve Ľudovita Slašťana a Kataríny Slašťanovej na sumu 7200 eur. Rozdiel v kúpnej cene 1200 eur bude vyplatený mestu Žarnovica. So znaleckým posudkom, ktorý vyhotovila inžinierka Dana Tatarkovičová, sa oboznámili podradné komisie mestského zastupiteľstva, ktoré daný znalecký posudok vzali na vedomie. Na prijatie uznesenia vo veci prevodu majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Všetko? Áno. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, pýtajme sa. Inžinier Kmeď. Ja sa chcem spýtať, Hanka, prosím vás, tá cesta na zastavanej, alebo teda na novom vymranej parcele z lesného pozemku, je naša cesta? Ja som sa bol takto, zo znaleckého posudku a z fotodokumentácie, ktorá je v znaleckom posudku, som sa bol včera pozrieť na danú lokalitu a nadobudol som, že tá druhá časť toho zamieňaného pozemku, čo je 152/1 parcela, lesný pozemok 534 m2, je cesta, ktorú vybudoval pán, pomôžte mi, Zveropark, pán Dynamik Vikor. To nie je cesta mesta. Časti, ako je Zveropark. Nemôžeš ísť vám o tom, nemôžeš nastaviť. No. Toto sa jedná, ak si dobre pamätám, na pozemky, ktoré sú vlastne, kde sú aj v zastávanom území rodinné domy. Dobre hovorím, pán? Časť pozemky. Parcela registra E152/1. Časť pozemku 344/9 je pri tom poslednom rodinnom dome. Áno. A druhá časť sa ťahne hlboko až do toho lesika. Nevedel som identifikovať, kde presne začína, kde presne končí, ale nadobudol som takú nejasnú intuíciu, že tú cestu predsa vybudoval podnikateľ, pán Vikor, a nie mesto, nie som si istý. Tak som sa chcel spýtať, či je to tak. V liste vlastníctva 2112 je v registri e-parciel evidovaných na mape určeného operátu ako parcela číslo 152/1 druh pozemku lesný pozemok a v registri c-parciel evidovaných na katastrálnej mape ako parcela číslo 344/9 druh pozemku zastávaná plocha a nádvor je o výmere 214 metrov štvorcových. Pozemky a parcely nachádzajúca sa v meste Žarnovica v mestskej časti Revíske podzámčie okres Žarnovica. To je výpis z listu vlastníctva. My sme vlastne uznali tomuto materiálu zámer. Komisia výstavby, nech sa páči. Môžem ja, pekne, že si nadobudol dojem včera akurát. Už to je pol roka tam. A to sú mestské pozemky bez ohľadu na to, že to vybudoval pán Vikor. Ešte raz. Sú to mestské pozemky. Ale kupujeme. Ale zamieňame. Ale nie od pána Vikora. A čo to má spoločne s pánom Vikorom? Tak ja neviem, tá cesta... Tak ty sa včera ideš prejsť a nadobudeš dojem nejaký. Nešiel som sa, dostal som znalecký posun. Pýtal si sa Hanky, tak nech ti odpovedať. Dobre, nedostal som jasnú odpoveď, či tá cesta je naša cesta, alebo sme cestu vybudovali my, alebo sme tú cestu užívali. Neviem. To má ten, že pán Slašťan v znaleckom posudku, to máte uvedené, za posledné 3 roky kúpil podľa kúpnych, 8 kúpnych zmluv určité pozemky. Chcel som sa spýtať, či kúpil aj tento pozemok, ktorý my teraz od neho zamieňame za posledné 3 roky, alebo nadobudol tento pozemok za posledné 3 roky podľa kúpnych zmluv s vedomím, že na tom pozemku stojí cesta. Áno. Myslím, že áno. Myslím, alebo áno? Ty môžeš odpovedať.
A ja to mám ako... Neviem, na komisii ste odporúčili mu to vykonať, tak... Áno, len to je do, ja to beriem ako do riešenie žiadosti, ktorá je pol roka. Ty povieš, že včera som tam bol a na dobu do si dojem, tak neviem, neporozumel som otázke. Ja som sa za to dozoril, že zamontoval. Ja nerozumiem, prečo má mesto kupovať pozemok. Zamieňať. Dobre, tak prečo má mesto zamieňať pozemok pod cestou, ktorá nie je mesta? A ako môže mesto zamieňať pozemok, ktorá nie je mesta? To ani nemôžeme. Tak teraz sa pozerám na Kisplan, tie pozemky sú mesté, Peťo. Prečo sa zdržujeme blbosťami, keď toto už je fakt pol roka na scéne. Teraz pozerám Kisplan, jednoducho sú to mestské. V komisii to bolo, asi neviem, či ste boli aj pozrieť. Ide o to, že zamieňame pozemky z toho dôvodu, aby sme mali pod našimi cestami naše pozemky. A ešte nám pán Slašťan doplatí 1200, či koľko? Euro, jednoducho tam je rozdiel tých metrov štvorcových. Riada vlastnícke právo k pozemku, ktorý je zastávaný telesom miestnej cesty v časti Reviské pod zámčie vrátane prilahlej plochy, ktorá je potrebná na umiestnenie súčasti pozemnej komunikácie, ako aj na prípadné rozšírenie miestnej cesty. A ešte môžem doplniť, podstate tam ide o to, lebo tam boli tie snahy, tá cesta, aby sme my zachovali to telo cesty, aby tá cesta bola zachovaná. Až úplne hore. Aby bola zachovaná a do budúcna, aby sme ju ešte mohli aj rozšíriť. Ide o to, aby sme boli čo najväčšie väčšine, aby bolo mesto Žarnovica vlastníkom. Takže toľko to z mojej strany. Dobre, posledná otázka. Keď je stavebná komisia, finančná komisia zobrala znalecký posudok do úvahy, prečo je rozdielna cena za meter štvorcový rovnakej klasifikácie pozemku? Mestský pozemok za 5 eur, pánov Slašťanov pozemok za 9 eur. Nevýhodná zámena. To je tvoj názor. To je tvoj názor. Ja je to tvoj názor, ja ti mám ako odpovedať. Ja som zobral na vedomie znalecký posudok a tam si teda pozrieť znaleckom posudku, z čoho vychádzal znalec, aké bonity pôdy, aké oblasti. V rovnakej oblasti susedné pozemky, rovnaká klasifikácia. Keby nám išiel doplatiť 1200 eur, pán Slašťan, tak na tým a začali vám ožívať aj ja, ale on nám vlastne ešte dopláca 1200 eur. Áno, ale zamieňame o polovicu menej pozemkov. Prečo spochybňujeme stále každého z nás? Ja som sa spýtal, nič som nespochybnil, len som nedostal odpoveď ani na jednu otázku. Takú kvalifikovanú, ako by som očakal, keď to bolo prejednávané. Spochybňujeme ďalšieho znalca, ktorého sme zmenili len z toho dôvodu, že bol spochybnený znalec okrúhlou pečiatkou aj na minulých zastupiteľstvách, tak neviem, či už máme slobucha vyťahovať každého znalca. Nemyslím si, že znalec, ktorý sa potom podpíše, dá okrúhlu pečiatku, že jednoducho za tým niečo hľadá alebo za tým niečo rieši. V poriadku, ďalej niekto má ďalšie otázky do rozpravy? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi previesť vlastnícke právo k nehnuteľnému majetku mesta Žarnovica, pozemko nachádzajúce sa v meste Žarnovica, mestské časti Reviské podzámčie, zámenou za pozemky parcely, tak ako je uvedené v texte. Ďalej sa hovorí o spôsobe prevodu, všeobecnej hodnote a z akého dôvodu by mal byť teda schválený osobitný zreteľ. To bolo v uznesení ešte po februári 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, jeden je proti a nikto sa nezdržal. Pod bodom 3.2 máme žiadosť Milana Bordulu so bytom Župkov o povolenie zriadenia poprvé vodovodnej prípojky, po druhé kanalizačnej prípojky na pozemkovo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o prípojky pre plánovanú novostavbu dvojrodinných domov na ulici Traňa Kráľa v Žarnovici. Materiál predkladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Pán Milan Borgula požiadal o povolenie zriadenia vodovodnej a kanalizačnej prípojky. Ide o vodovodnú a kanalizačnú prípojku, ktoré sú navrhnuté na ulici Traňa Kráľa. Kanalizačná prípojka z časti aj na ulici Slobody v Žarnovici. Prípojky majú slúžiť pre plánovanú novostavbu dvojrodinných domov. Oddelenie správy majetku ako jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta navrhuje určiť podľa zásad hospodárenia a nakladania z majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Žiadosti pána Milana Borgulu boli prerokované na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva, ktoré vzali na vedomie predmetné žiadosti a nemali námietky na vybudovanie prípojok. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Všetko.
otváram rozprávku materiálu. Kolegovia, pýtajte sa. Keď už nemáme okončenie rozprávy, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súľadia s vytúšenými podpismi zjaviť časovo neobmedzené vecné bremeno na nedelný majetok pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zadení vecného bremena ako vecného práva posledzaceho INREM. Vymenované sú dokutie nehnuteľnosti oprávnení z vecného bremena, vecné bremeno. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem, kto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 3.3 máme žiadosť Anny Rychňovskej, bytom Lukavica 64 o nájom mestského pozemku časti Lukavica. Matéria predkladá magistrána Kopernická, nech sa páči. Pani Anna Rychňovská, trvalé bytom Lukavica požiadala mesto Žarnovica o nájom pozemku. Má záujem o nájom pozemku pri stavbe rodinného domu, ktorý je v jej výlučnom vlastníctve za účelom parkovania vozidiel, vjazdu na súkromný pozemok a vchodu do domu. Požadovaná doba nájmu je 20 rokov alebo na dobu neurčitú. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia neodporúča odpredávať a prenajímať pozemky na parkovanie vozidiel, pokiaľ nebude vyriešená parkovacia politika. Oddelenie správy majetku sa stotožňuje so stanoviskom oddelenia výstavby. Žiadosť pani Anny Rychňovskej bola prerokovaná na poradných komisiách mestského zastupiteľstva, ktoré neodporúčajú vyhovieť žiadosti o prenájom pozemku. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu tomuto materiálu. Keď nikto nič nemá ukončenie rozprávy, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že prenájom časti mestského pozemku v meste Žarnovica v časti Lukavica za účelom parkovania vozidiel, viazu na súkromný pozemok a vchodu do domu na dobu 20 rokov, eventuálne na dobu neurčitú, nie je v súlade so vzájmami mesta. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Ďalší podbod 3.4. Žiadosť spoločnosti Stingray Property SRO, hlavne námestie Bratislava, o prenájom, respektíve predaj časti pozemku, parkoviska. Matéria predkladá magistrána Kopernická. Spoločnosť Stingray Property SRO ako vlastník nehnuteľnosti v Žarnovici na ulici Fráňa Krála požiadal o prenájom časti mestského pozemku parkoviska. Ako nový vlastník vyššie uvedenej nehnuteľnosti má záujem o pokračovanie nájmu časti mestského pozemku za účelom zabezpečenia parkovacej plochy pre zákazníkov, ich nehnuteľnosti, predajne potravín a internetového obchodu. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia nemá námietky k prenájmu časti pozemku parkoviska, neodporúča však odpredaj predmetného pozemku. Oddelenie správy majetku sa stotožňuje so stanoviskom oddelenia výstavby. Do zmluvy o nájme navrhuje zapracovať podmienku, že mimo otváracích hodín prevádzok sídliacich v stavbe súpisné číslo 839 budú parkovacie miesta bez obmedzenia bezplatne prístupné verejnosti. Žiadosť spoločnosti Stingray Property SRO bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva, kde Komisia výstavby investície dopravy a životného prostredia odporúčila vyhovieť žiadosti o prenájom časti mestského pozemku, neodporúčila však odpredať predmetnú časť mestského pozemku. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia. Odporúčala prenájom pozemku riešiť kompetencii primátorky mesta na kratšiu dobu 1 až 2 roky. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá ukončenie rozprávu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastnického práva predaj časti mestského pozemku na ulici Fráňa Krála v Žarnovici nie je v súlade so zaujímavými mesta. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, kto sa nezdržal. Pod bodom 3.5 máme žiadosť Speedway klubu Žarnovica o ukončenie platnosti zmluvy. Uvedené je číslo zmluvy a spisu. Matéria predkladá magistrána Kopernická. Nech sa páči. Speedway klub Žarnovica požiadal mesto Žarnovica o ukončenie platnosti zmluvy, nakoľko dôvod nájmu zanikol. Zároveň však požiadal o výpožičku plochodrážneho obálu na tréningy v stredy, piatky, soboty a v dňoch konania akcií. Predmetná zmluva bola uzavretá na základe uznesenia mestského zastupiteľstva mesta zo dňa 28.9.2022. Ukončenie zmluvy pred uplynutím dohodnutej doby nájmu, uzavretie dohody o skončení nájmu, tak podlieha schváleniu mestského zastupiteľstva.
Oddelenie správy majetku navrhuje zmluvu o nájme plochu drážneho oválu ukončiť dohodou ku dňu 31.12.2024. Nájomné na rok 2024 nájomca mestu uhradil dňa 2.4.2024. Žiadosť Speedway klubu Žarnovica bola prerokovaná na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktorá súhlasí s návrhom oddelenia správy majetku mesta a odporúča dohodou ku dňu 31.12.2024 ukončiť zmluvu o nájme plochu drážneho oválu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto materiálu. A nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje na základe žiadosti Speedway klubu Žarnovica dohodou ku dňu 31.12.2024 ukončí zmluvu o nájme plochodrážneho oválu, ktorá bola uzavretá medzi mestom Žarnovica ako prenajímateľom a Speedway klubom ako nájomcom dňa 27.10.2022. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 3.6 máme návrh 7. vydania smernice 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Takisto materiál predkladá magistrána Koperniská. Návrh 7. vydania zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica je spracovaný z dôvodu návrhu na zmenu cenníka číslo 5 minimálneho denného nájomného za užívanie nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli v Žarnovici. Ceny sú navrhnuté na základe znaleckého posudku, ktorý vypracoval inžinier Štefan Sviržovský za účelom stanovenia všeobecnej hodnoty nájmu športového areálu v katastrálnom území Žarnovica dňa 22.4.2024. V texte zásad sa okrem opravy chyby v písaní v názve článku 6 slovo inžinierské je nahradené slovom inžinierských a opravy chyby v článku 10 odsek 9 nesprávne uvedené odvolávky na odseky 10 až 13 sú nahradené odvolávkami na odseky 8 až 11, nemení nič. Formálna úprava je spracovaná podľa OS 16, tvorba vydávania a udržávania riadiacej dokumentácie Mestského úradu, druhé vydanie. Návrh 7. vydania zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku. Komisia vzala na vedomie návrh 7. vydania a odporúčila ho predložiť na schválenie Mestskému zastupiteľstvu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 7. vydanie smernice zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica s prílohami 1 až 4 v zmysle predloženého návrhu, ktorý je prílohou tohto uznesenia s účinnosťou od 1. júla 2024. Hlasujeme. Ďakujem, že sú za. Vyčakali sme bod 3 a ideme k bodu 4. Kde máme schválenie dohody o skončení nájomnej zmluvy a schválenie nájomnej zmluvy mestského podniku služieb Žarnovica SRO a Žarnovickej energetickej SRO. Materiál predkladá Martin Gonko, konateľ mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Nech sa páči. Ďakujem. Materiály vám k bodu 4 boli zaslané. Uvedené dokumenty boli predmetom rokovania dozornej rady pri mestskom podniku služieb Žarnovica dňa 6.6. Dozorná rada tieto dokumenty odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Takisto materiál bol prerokovaný aj na pracovnom stretnutí poslancov dňa 10.6.2024. Ďakujem, otváram tomuto materiálu rozpravu. Ja len dodám, že toto skončenie je kúpna zmluva, nájomná zmluva. Sme to riešili vlastne od februára tohto roku, došli sme k tomuto záveru, sedela k tomu s nami kontrolórka mesta, právnička mestského podniku služieb, bola zástupkyňa aj zámestnankyňa energetickej, pani prednostka, tak na pracovnom rokovaní nikto nemal výhrady, preto sme to predložili v takom znení, ako to máte teraz v zastupiteľstve. Pán Bakoš? Môžem, ja sa chcem vás pýtať ako odpoveď, prečo sa nájomca vzdal toho záväzku, ktorý mal pri tom poslednom návrhu, že komín v prípade odstavenia komína od vykurovania potom demontuje na 8 náklady. Z toho dôvodu, že si nekúpil, my sme vlastne, asi si všimol, tak my teraz dávame, skončíme nájom a dávame novú zmluvu, nemáme kúpnu zmluvu. Keby si boli kúpili všetky veci, včetne komína, tak samozrejme by ho musel aj odstrániť. My sme síce dali, ako poviem, skúšali sme, že či si to vlastne zoberie, ale jednoducho ten komín je náš, to je ten pôvodný komín.
tak keďže si ho nekúpil, je stále náš majetok. Takže nemohli sme ho ponúkať len tak niekomu, aby potom po skončení nájmu v 2040 ho išiel zlikvidovať. Je to stále náš majetok, my sme ho to nepredali, tak ho nemôžeme zaviazať, aby ho aj išiel letiovať. A nebol ten komis časťou nájme zmluvy predchádzajúcej? On bol kúpne zmluvy. On bol nájme a keď sme mali februári alebo na zastupiteľstve, tak bol vlastne, keby sme boli išli predávať tie jednotlivé komodity, tak tam bol aj komín. To vtedy do toho narada riešila, ale keď sme ustúpili od toho, že jednoducho nejdeme predávať tie veci, hovorili sme o pracovnom rokovaní o troch možnostiach. Prvá možnosť bola je táto, ktorú vlastne skončíme a dáme novú zmluvu z toho dôvodu, že sa zaujímajú teda o ten projekt, ktorý neviem, či vyšiel, projekt teda podať o podanú výzvu, kde vlastne budú rozširovať Banskú vodu v časti Hexagon, alebo teda keby sme to boli predali, tak samozrejme sme rukojemníkmi na vykurovanie, takto sme stále vlastníkmi, platia tam nejaký nájom, čo sme si užili 25 000 eur, s tým, že vlastne komín je stále náš. Ako bude naša budova, ako sú naše rozvody po sídlisku. Určite máme aj úvod pred sebou, ktoré by ma hlasovali, tu sa spomína komín ako zozname majetku, ktorý bude súčasťou nájomnej zmluvy. Je to v prílohe. Ak má číslo 23IN00001, no. Je súčasťou nájomnej zmluvy. Ale áno, veď oni teda všetko, čo vlastne majú a používajú, tak jednoducho je často nájomné zmluvy. Za to máme tých 25 000. Teraz, keď skončí, ale jednoducho my sme ho nemohli zaviazať, oni ho nekúpili, tak ho nemôžu búrať. Ja tomu rozumiem, len tá nájomná zmluva je, ktorú sme schvaľovali minulé zastupiteľstvo, čo mám tu pred sebou a tam sa spomína ten komín ako súčasť. Lebo sme ho chceli predať. My sme mali na minulom zastupiteľstve, sme mali aj kúpnu zmluvu. Bola tá kúpna zmluva, ale ona je súčasťou nájomnej zmluvy, ktorú sa schválila minulé zastupiteľstvo. Ale teraz máme tu už nové dokumenty, kde máme dohodu o skončení a máme nájomnú zmluvu, ktorá hovorí o čiastke 25 000 do roku 2040, s tým, že máme prílohy, kde sú uvedené veci, ktoré vlastní mestský podnik služieb, a medzi nimi aj komín, žalúzie, plastové okna, chladnička, čo ja viem, čo všetko ešte. Tomu to všetkému rozumiem, som znovu pýtal, my sme schválovali minulé zastupiteľstvo nájomnú zmluvu, ktorá je súčasťou nájomnej zmluvy. Peťo, ja som nepodpísala uznesenie, lebo nebolo vykonateľné. To znamená, že nič neplatí, čo si minule videl. No to ja k tomu všetkému rozumiem, sa len pýtam na túto jednu vec, ktorá tu bola, ktorú sme schválili na poslednom zastupiteľstve. No teraz vysvetľujem. No dobré. Pán kolega Kmeď, chcete vysvetliť? No, ja to vysvetlím. Minulé zastupiteľstvo som zastavil kúpnu zmluvu. To som registroval. Hej. A na základe zastavenia kúpnej zmluvy neboli jasné teplovodné kanály a vlastnícke a užívateľské právo k tomu. Tak sa vstúpilo do rokovania, lebo nájomná zmluva sa nepodpísala. Vyrokovala sa nová nájomná zmluva, kde ten majetok, ktorý bol v kúpnej zmluve, ostáva stále v nájme, nie vo vlastníctve. Pokiaľ by ho kúpili kúpnou zmluvou, tak by v nájomnej zmluve bol inštitút ukončenia komína zbúrania. Dobre, ja som sa niečo iné pýtal, to potom sa o tom porozprávame mimo tohto. Dobre? Dobre. Ďakujem. Neviem, keď to uvidíte, ale niečo nie je jasné. Ja som sa naozaj pýtal, že sme schválili zmluvu nájomnú mimo zastupiteľstvo a jej súčasťou bol aj komín. Ja viem, že tam boli dve zmluvy, ja tomu rozumiem. Komín, lebo bola zmluva skončenie, nová zmluva a mala byť kúpna zmluva. Keďže sme jednoducho nepredali, oni nekúpili, tak sme jednoducho, ja som nepodpísala tú nájomnú zmluvu, lebo komín a všetko zariadenie bolo súčasťou už tej kúpnej zmluvy. Nepodpísala som uznesenie, lebo to by nebolo vykonateľné, stále platí pôvodná zmluva do dnešného dňa, pokiaľ sa neodsúhlasí a nepodpíše Martin vlastne novú nájomnú zmluvu, platí tá pôvodná. To znamená, že jednoducho v tejto je všetko naše. Jednoducho, keby sme to boli možno predali, áno, vyrokovali sme tieto veci. Ten komín je stále náš. A my ho nemôžeme len tak sunúť, len tak, že potom si ho odpracte. Oni ho používajú len vtedy, keď jednoducho sú tuhé zimy, keď nejde štiepka. Vtedy jednoducho kúria možno, vtedy minimum kúria našim komínom. Dobre, ďakujem. Takže neviem ešte, ako ti to mám vysvetliť, ale snažila som sa. Ja som sa snažil vysvetliť, dobre, ďakujem. Ďalšie otázky k tomuto materiálu?
Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje dohodu o skončení nájmu na podklade nájomnej zmluvy a príslušných dodatkov, ako sú vymenované, medzi mestským podnikom služieb Žarnovica, SRO Partizánska Žarnovica a spoločnosťou Žarnovická energetická Fraňa Krála Žarnovica. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Ďalšie uznesenie návrh. Mestské zastupiteľstvo poveruje konateľa mestského podniku služieb Žarnovica SRO Martina Gontku na podpísanie dohody o skončení nájmu na podklade nájomnej zmluvy a príslušných predpisov, tak ako máte vymenované. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nájomnú zmluvu číslo 1 z roku 2024 mestský podnik služieb medzi mestským podnikom služieb Žarnovica. Tuto by som opravila uznesení MSPS. Medzi mestským podnikom, áno, služieb Žarnovica, SRO a spoločnosťou Žarnovická energetická Fraňa Krála Žarnovica, tak, ako bola predložená v návrhu. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Tretie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo poveruje konateľa mestského podniku služieb Martina Gontku SRO na podpísanie nájomnej zmluvy, číslo zmluvy medzi mestským podnikom služieb Žarnovica a spoločnosťou Žarnovica energetická Žarnovica. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Prejdeme k bodu 5. A to sú výber metódy a odborne spôsobilé osoby pre verejné obstarávanie zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Materiál predkladá inžinierka Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Ďakujem. V zmysle organizačnej smernice 46 v zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, článok 14, odstavec 3, mestské zastupiteľstvo schvaľuje predmet zákazky, vyhlásenie verejného obstarávania, vybranie metód verejného obstarávania súťažných podkladov, komisie na vyhodnotenie ponúk, odborne spôsobilú osobu, teda postup verejného obstarávania pri uplatňovaní zákona od prípravy až po jej ukončenie nad sumu od hodnoty podlimitnej zákazky. Mesto Žarnovica sa rozhodlo obstarať službu zber komunálneho odpadu v Žarnovici. Prvým krokom bol zadaný podrobný opis predmetu zákazky, schválený na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 24.4.2024 uznesením číslo 50. Ďalej sa určila predpokladaná hodnota zákazky na základe celkových skutočných nákladov rovnakých služieb v predchádzajúcom kalendárnom roku. V mesiaci jún bol vykonaný prieskum trhu na výber odborne spôsobilej osoby. Ďakujem. Ja ešte doplním, že vlastne k tomuto zberu komunálneho odpadu sme dlho diskutovali aj na dozornej rade, ktorá sedela vlastne aj so mňou pod predstavenstvom, pretože mestský podnik služieb sa bude uchádzať do tejto súťaže, aj keď má veľmi ťažké podmienky tým, že vlastne nie je to spoločnosť rovno na to, aby vlastne likvidovala komunálny odpad, ale Martin Gontko, konateľ, povedal, že urobí všetko preto, aby bol konkurencia schopný. Preto, bohužiaľ, ja by som tiež bola najradšej, aby sme podpísali s ním napriamo zmluvu a tieto cirkusy si to nerobili, ale jednoducho zásady hospodárenia a zákon hovorí jednu vec, takže jednoducho musíme postupovať, keďže aj keď sme nie veľké mestečko, malé mestečko, ale tie hodnoty tým, že ešte ceny hore sú také, že my musíme robiť verejné obstarávanie. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. Ja sa chcem spýtať pána Gontku. Martin, prosím ťa, aký objem prác, ak nevyhráš a nebudeš úspešný v tejto súťaži, aký objem prác stratíš? A čo to bude pre túto spoločnosť znamenať? 50% tvorí vlastne zber komunálneho odpadu mesto samotné, takže 50% môžeme hovoriť o stredisku odpady. Tým pádom aj separovaný odpad by sme stratili. Robila by to teda tá víťaz. Nový víťaz danej súťaže bude robiť komunálny odpad aj pre občanov, podnikateľov, separovaný odpad tak, v celom meste a prímestských častiach. Otázka je potom ešte zberný dvor. Ešte raz. Otázka je, že potom čo so zberným dvorom, lebo to má súčasť zberu odpadov od občanov. Musíme to nejako záleží, ako bude sa na túto situáciu, ale nepripravujete. Či budete potom riešiť?
Pripravujeme sa. Varianty máme nejaké, nechcem ich tu prezrádzať, naše v interné, takže, ale môže to dopadnúť rôzne, aj s tým zberným dvorom. Dobre, ďakujem. Očakávame od kolegov poslancov, že vlastne jedna vec je niečo sa pýtať, niečo, a teba je možno navrhnúť, že aj vy máte skúsenosti, nie sme nikto všemohúci, ale na tejto zhodné rade sme preberali, lebo samozrejme nechceme, aby ostalo to tam o piatých ľuďoch. Trošku musí prehodnotiť systém práce aj mestských služieb, ako aby bol konkurencia schopný, čo je v plnení objednávok a celom systéme organizácie práce. Ďalej, otázky k tomuto materiálu. Keď nie je ukončenie rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestská zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie nadlimitnej zákazky z komunálneho odpadu v Žarnovici. Hlasujeme. Všetci sú za, kto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto materiálu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odborne spôsobilú osobu obchodno-obstarávacia SRO Kolárová Liptovský Mikuláš na obstaranie zákazky zber komunálneho odpadu Žarnovici. Ja len doplním, aby nikto nemal pochybnosť, že bolo oslobených 6 spoločností a vlastne toto je tá, ktorá dala najlepšiu ponuku. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Prejdeme k bodu 6. A je to návrh na zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 7 roku 2024. A teda predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Tým rozpočtovým opatrením navrhujeme na základe výsledkov, ktoré boli zverejnené na stránke ministerstva financií o výnose podielovej dane, znížiť výšku podielových daní o 31 023 eur. Na základe odhadov Rady pre rozpočtovú zodpovednosť je výpadok až vo výške 93 899 eur. Odhad ministerstva financií je vo výške 31 023 eur. Tak sme sa rozhodli po zvážení, že túto sumu, ktorá je odhadovaná ministerstvom financií, budeme znižovať z tzv. Výnosu dane z príjmov fyzickej osoby pre samosprávu. Vo výdavkovej časti to navrhujeme znížiť v podprograme 5.2, a to je správa a údržba miestnych komunikácií v celej čiastke. Ďalej zapájame do rozpočtu príjmy, ktoré sú z tzv. Dobropisov v nájomných bytoch po výške 3214 eur. A vo výdavkovej časti rozpočtu sú zarozpočtované na jednotlivé bytové domy podľa toho, kde sídlia. Ďalej do rozpočtu zapájame prostriedky zo štátneho rozpočtu, ktoré sú účelovo určené, voľby prezidenta prvé a druhé kolo, tzv. Vyúčtovanie a voľby do Európskeho parlamentu. Taktiež dotáciu, ktorú sme získali z dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky vo výške 3000 eur, ktorá taktiež bude plne poskytnutá do podprogramu 3.3 Požiarna ochrana. Ako výpadok z týchto podielových daní navrhujeme využiť možnosť, ktorá bola od 1. mája schválená novelou zákona o rozpočtových pravidlách, kedy do konca tohto roku je možné použiť prostriedky rezervného fondu na tzv. Bežné výdavky. 90 000 navrhujeme do programu 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií na opravy a údržbu ciest a 15 000 eur na podprogram 1.1, čo je vlastne úroková sadzba s úverov, ktoré mesto má. Sú to úvery zo Slovenskej sporiteľne na kaštiel, na investičné akcie a na kúpu Lukavice a zostatok úveru, ktorý je vo výške 49 000, ten vlastne je už zapojený v rozpočte na spoluúčasť pre financovanie toho projektu revitalizácia školského športového areálu. Úroková sadzba momentálne na úveroch je kolísavá. Za minulý rok sme vlastne pri všetkých týchto štyroch úveroch zaplatili len úrokovú sadzbu vo výške 17 300 eur. Tieto prostriedky z teraz toho rezervného fondu naviehujeme z nevyhnutného dôvodu, a to aj z toho dôvodu, že ten výnos dane z príjmov je naozaj nižší. A tak, ako ste aj dostali v tom materiáli v bode 6.1,
tak tam vlastne vidíte aj ten vývoj tých podielových daní. Ďakujem pekne. Ďakujem, Maja. Ja doplním, že čo spomínala pani vedúca, jedna z tých položiek napríklad je na to asfaltovanie a údržbu miestnych komunikácií. Máme vyťaženú firmu, ktorá jednoducho, keď čakáme vlastne schválenie týchto finančných prostriedkov a až potom podpíšeme zmluvu, aby sa mohli začať práce. Otvára rozpravu tomuto materiálu? Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, pardon. A dávam návrh na prvé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 7 v roku 2024 v zmysle príslušných ustanovení, ako máte uvedené v texte a podľa tých tabulí, ako sú takisto uvedené. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Návrh druhého uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie rezervného fondu vo výške 105 tisíc na bežné výdavky uvedené v návrhu rozpočtového opatrenia číslo 7 roku 2024 podľa jednotlivých podprogramov programového rozpočtu mesta Žiarnovice na roky 2024 a 2026. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 6.1 máme schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žiarnovica v období od 1.7. do 30.9.2024. Vyvateľa prekladá inžiniera Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem. K tomuto bodu sme pristúpili na základe úvahy aj teda toho plnenia podielových daní a aj na základe toho, že vždy začiatkom mesiaca ZMOS pošle informáciu, kde uvedie, aký bude predpokladaný objem celoročného rozpočtu na dani z príjmov fyzických a právnických osôb. Keďže sa už druhý mesiac táto prognóza nestala, ZMOS to nezaslal a my sami na základe všetkých údajov, ktoré sú zverejnené na ministerstve financí, nedokážeme ani odhadnúť, sme sa rozhodli pristúpiť k tomu tzv. Časovému nesúladu. Tak ako je uvedené v tých tabulkách jednotlivých, tak tam vidíte, že koľko je mesačná platba zo štátneho rozpočtu, koľko je ten tzv. 40-percentný podiel, pretože výnos dane z príjmov fyzických a právnických osôb sa skladá z toho, že z celého balíka je približne 40% určené pre originálne kompetencie mesta v oblasti škôl. Spadá tam materská škola, školská je tam pri materskej škole, Zúška, CVČ, EŠKD pri základnej škole, školská je tam pri základnej škole, CVČ pri základnej škole cirkevného zriaďovateľa, EŠKD pri základnej škole cirkevného zriaďovateľa a strávnikov z základnej školy cirkevného zriaďovateľa. Už od mesiaca február sme nútení rozdiel, dopad a mínusové hodnoty sanovať z daní nehnuteľností, ktorú platia občania a právnické osoby. Keďže momentálne je hotovosť na účte mesta 221 tisíc plus mínus, neuhradené záväzky vo výške 21 tisíc a podiel z daní príde zajtra a teda nikto nevie, aký bude, či to bude 140 tisíc, či to bude 130 tisíc, tak je potrebné, aby sme školy a školské zariadenia nenechali v neistote a taktiež nezabezpečené, pretože aj oni majú všetky zmluvné vzťahy, takisto aj mzdy zamestnancov. Z toho dôvodu navrhujeme preklenutie a zapožičanie si z rezervného fondu 112 292 eur, čo je vlastne tá 1/12 z celoročného rozpočtu. Ďakujem pekne. Ja len doplním aj pre, možno aj pre vás, aj pre divákov televízie Panoráma, že možno nech sa nečudujú, že niektoré časti, Silieskovej časti aj mesta nie sú pokosené, aj to práve z toho dôvodu, že možno musíme prijať opatrenia jednoducho. Iný mesta, keby ste išli, tak vidíte dvojmetrovú trávu, my sme vlastne už najbolí keby na druhé kosenie, snažíme sa to aspoň cez malé obecné služby, jednoducho aspoň tú pridomovú zeleň. Áno, dneska vybehlo, že pokosili nejaké tie kvety a nejaké kríky, ale ja by som chcela požiadať možno aj tí ľudí, ktorí sú doma, aj na dôchodku, jednoducho, máme bytové spoločenstva, bytové domy, kde prišli na úrad a povedali, že si vysadia, budú sa o to starať. Tak, viete, to sú to nezamestnaní,
stiahli nové časti, nemajú také záhradky, možno nepoznajú tie kvety, tak prosím vás pekne, buď si to vy, oddajte tam paličku, označte si to, alebo si potom pokoste okolo bytovky sami. Takže aj toto cestou chcem oznámiť, že možno budeme porečie kosiť na tých častiach, na tých úsekoch, kde možno by to bezpečnosti premávke, hej, že v zákrutách, alebo na takých vedľa tých chodníkov, kde je teda tento problém s viditeľnosťou. A samozrejme, nehovorím, že sa toto teraz tu rozhadzovali peniaze, ale ako aj povedala pani vedúca, takisto školám. My sme neboli samospráva, ktorá by bola krátila alebo stopla. Viete veľmi dobre, keď bola ekonomická kríza, vtedy sme pristúpili spoločne k tomu. Ale každý sa musíme zamyslieť, že situácia je fakt vážna. Napríklad, takisto sem apelovať toto cestou. Máme komunálny odpad, máme rozhodnutia a máme dane. Je jún. A čo mám informáciu aj od vedúcej, aj Senského centra, prídu jednoducho ľudia, občania, zaplatia len za seba, za časť rodiny nie. A jednoducho, my sme nie výrobná firma, my sme samospráva, ktorá vlastne žije z podielových daní a ktorá žije s poplatkou od týchto občanov. A keď nebudú platiť občania, vlastne komunálny odpad ide na komunálny odpad. Viete veľmi dobre, že sme stále ešte v mínuse, aj keď sme zvýšili tie poplatky na osobu. Sú mesta, bola som s kolegami primátormi, starostami na stretnutí, napríklad Prievidza, jednoducho už si tiež nevedal dať rady s tým, že ľudia neseparovali, tak ešte 65 peniaze na osobu dali 75 eur. My k tomu nechceme pristúpiť, ale ľudia si musia uvedomiť, a sa nemôžu ma pýtať na ulici, ako majú dôjsť zniženiu poplatkov, a keď sme dali ešte interval každé 2 týždne. My sme boli posledná obec tu a mesto na okolí, ktoré mali každý týždeň, dali sme, áno, možno to tak bije do očí, že sme zvýšili a každé 2 týždne, ale jednoducho musíme separovať. Musíme separovať a tým pádom jednoducho budeme eliminovať aj to, že vlastne za komunálny odpad, keď vyberú v klientskom centre, to ide na komunálny odpad. A tie dane zabity 18, 17, 11 eur, to je čo? To je koľko kosení okolo bytovky? Jedno kosenie a my im robíme možno 5, 6, nie sú ešte ostatné veci. Takže uvedomme si všetci, že jednoducho musíme začať od seba a nespoliehať sa tak, že pozerať sa z balkóna a vysvetľovať, čo sa tu deje a nedieje. Dobre, pokračujeme v rozprave. Ak nikto nič nemá, tak počujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov v období od 1.7.2024 do 30.9.2024 do výšky 112 292 eur, ktoré budú použité na vyrovnanie časového nesúlade medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 7 máme návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2024. Materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2024. Návrh ste dostali, mám tam vlastne 4 kontroly plus koncepčné materiály, ktoré zhotovujem v súlade so zákonom. Nech sa páči, otázky. Odpadá rozprávu tohoto materiálu, ak máte nejaké otázky alebo návrhy. Ako povedala kontrolka, materiál bol zverejnený. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý pôrok 2024, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. Hlasujeme. Jeden sa zdržal. Ostatní sú za. Prepáčte, ešte bodu 6 neboli dve uznesenia? Bolo 6-1. 6-1, 6-2? Áno. Ospravedlňujem sa, ak som nezapíšil. 6-1, 6-2, áno. 6-1. Pod bodom 8 máme návrh Všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 roku 2024 používaní pyrotechnických výrobkov na území mesta Žarnovica. Materiál predkladá magistra Monika Slábečková, prednostka Mestského úradu. Ďakujem. Parlament schválil zákon minulý rok číslo 330/2023, ktorým sa mení a dopĺňa zákon číslo 58/2014 o výbušninách. Uvedenou novelou teda dochádza k ďalšiemu sprísneniu používania tzv. Zábavnej pyrotechniky a preto mesto Žarnovica pripravilo nový návrh VZN číslo 3/24. Návrh VZN bol vyvesený na úradnej tabuli od 25.3. do 24. apríla
ale keďže na pracovnom stretnutí aprílovom boli po lehote pripomienkovania VSN doručené pripomienky pána poslanca magistra Petra Bakoša, s ktorými súhlasili zúčastnení poslanci, tak som prepracovala tento návrh a jeho pripomienky všetky akceptovala. Takže návrh VSN bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 24. mája. V lehote na uplatnenie pripomienok neboli vznesené teda žiadne pripomienky. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nie, ukončím rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Dne mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväznom nariadení číslo 3 roku 2024 používaní pyrotechnických výrobkov na území mesta Žarnovica. Hlasujeme. Peťo, ty si teda zdržal, hej? Zdržal sa, ostatní sú za. Prejdeme k bodu 9, a to je všeobecné záväzné riadenie mesta Žarnovica číslo 4 roku 2024, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica. Materiál predkladá inžinierka Mariana Donovalová, vedúca organizácie výstavby investícia životného prostredia. Skôr ako jej dám slovo, tak by som chcela tomuto len v krátkosti povedať, že jednoducho áno, je to na stole za posledných pár rokov štvrtýkrát. Nebolo jednoducho, že by sa nebolo niečo zmenilo. Vždy bolo po nejakých tých razoch, ako som to odpovedala kolegovi inžinierovi Kmeťovi mailom, ale som to poslala ostatným, niečo sa vždy jednoducho udialo. Teraz na februárovom zastupiteľstve aj tí kolegovia poslanci, ktorí tam možno mali pochybnosti, sa zdržali, boli proti, alebo tak jednoducho sme o tom diskutovali, boli ste tu na väčšina, preto tento materiál tu je. Nie je to materiál pre mňa, je to materiál pre mesto. Chcem upozorniť, že materiál územný plán nerieši vlastnícke vzťahy. Či to má Janko Mrkvička, alebo to má Peter Kmeď, alebo Jožko Paciga, rieši jednoducho využitie územia. Ak niekde dneska je naplánovaná cyklotrasa, je to plán. A vlastní to nejaká osoba, ktorá nesúhlasí, tak tá cyklotrasa nepôjde. Ak sa zmení vlastník a ten bude súhlasiť, tak tá trasa pôjde, cyklotrasa. Takže odovzdávam slovo pani vedúcej, nech sa páči. Doterajší územný plán mesta už vzhľadom k dobe svojho vzniku nesplňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu. Územnoplánovacia dokumentácia bola vypracovaná a schválená ešte v predchádzajúcom spoločensko-ekonomickom zriadení v roku 1982. Grafická časť bola spracovaná analogovou metódou. Hlavné výkresy pokrývali iba zastavané územie. Katastrálne územie bolo v rámci územného plánu riešené len v rámci výkresu širších vzťahov. V pôvodnej územnoplánovacej dokumentácii bol schválený väčší počet zmien a doplnkov, čím sa znížila prehľadnosť dokumentácie. Mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania rozhodlo o obstaraní nového územného plánu mesta. Toto rozhodnutie schválilo Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici uznesením 158/2016 na svojom zasadnutí dňa 13.9.2016. Hlavným cieľom územného plánu bolo, je to napísané v dôvodovej správe, nebudem to už štvrtýkrát čítať, riešenie územného plánu mesta Žarnovica je v plnej miere v súlade so zadaním, ktoré bolo prerokované v zmysle stavebného zákona. Zadanie bolo následne posúdené okresným úradom Banská Bystrica a bolo schválené uznesením mestského zastupiteľstva 142 z roku 2018. Na základe vyhodnotenia pripomienok z prerokovania konceptu vrátane správy o hodnotení strategického dokumentu bolo vypracované súborné stanovisko. V súlade s týmto stanoviskom bol vypracovaný návrh územného plánu, pričom boli zapracované pripomienky z prerokovania konceptu a požiadavky vyplývajúce zo záverečného stanoviska z posúdenia strategického dokumentu podľa zákona 24 z roku 2006 zbierky zákonov. Z konceptu územného plánu mesta bol ako východiskový variant pre ďalšie riešenie prevzatý variant A. Súčasne boli zapracované pripomienky z prerokovania konceptu. Návrh územného plánu mesta Žarnovica bol dňa 4.1.2022 zaslaný na posúdenie okresnému úradu Banská Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky.
o preskúmaní procesnosti obstarávania súladu územného plánu mesta Žarnovica s územnoplánovacou dokumentáciou vyššieho stupňa so všeobecne záväznými predpismi v zmysle paragrafu 25 zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. Okresný úrad návrh posúdil a stanoviskom zo dňa 31.1.2022 skonštatoval, že súhlasí s predloženým návrhom a nemá námietky k predloženiu územnoplánovacej dokumentácie na schválenie mestskému zastupiteľstvu mesta Žarnovica, ktoré vyhlási záväznú časť všeobecne záväzným nariadením mesta. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 4/2024, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica, bol prerokovaný na zasadnutí Komisie výstavby, investícií a životného prostredia, ktoré sa konalo 29.5.2023 a 9.10.2023. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh územného plánu mesta Žarnovica. Po schválení územného plánu predloží mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania na schválenie mestskému zastupiteľstvu návrh, aby mesto začalo obstarávať zmeny a doplnky k schválenému územnému plánu. Zmeny a doplnky budú obsahovať známe požiadavky občanov, ktoré vznikli počas obstarávania územného plánu a neboli zapracované, a nové požiadavky občanov, ktoré vzniknú pri obstarávaní zmien a doplnkov. V súčasnosti sú známe požiadavky podané po lehote možnosti pripomienkovania. Sú vypísané v dôvodovej správe, prejdem ich len tak stručne. Nebudem čítať mená, len o čo ide. Je tam požiadavka o rozšírenie plochy na bývanie, potom je tam žiadosť o zmenu územného plánu za účelom sokoliarských vystúpení, ďalšia žiadosť je o zrušenie výstavby časti miestnej cesty, potom je žiadosť o zmenu územného plánu týkajúcej sa návrhu komunikácie, potom je požiadavka o zmenu regulatívu na pozemkoch vo vlastníctve žiadateľa. Ďalšia žiadosť je o zmenu územného plánu podľa investičného zámeru. Ďalšia je na zmenu regulatívu K2 na B2 na výstavbu rodinných domov. Potom je požiadavka o rozšírenie plochy na bývanie. Ďalšia požiadavka je o rozšírenie plochy pre priemysel. Ďalšia je len oprava chyby v grafickej časti. Potom je požiadavka o rozšírenie ploch na bývanie. A potom je požiadavka o zmenšenie plochy B4, výstavba rodinných a bytových domov pod Kalváriou. Mnoho občanov sa pýta, kedy bude schválený územný plán, aby mohli realizovať svoje zámery. Ide prevažne o rodinné domy a rekreačné chaty, ktoré už vlastne v dnešnej dobe mohli byť postavené. Ale oveľa závažnejšie je, že mesto Žarnovica utekajú investičné akcie, ktoré majú veľký podiel na rozvoji mesta, ako napríklad revitalizácia priemyselnej zóny v areáli bývalej predlejky alebo stavba záchrannej služby. A v poslednom období je tu projekt pre riešenie obchodného reťazca. Z mojej strany všetko, ďakujem. Ja len doplním, že keby sa neschválil územný plán a pôjdeme robiť nový územný plán, tak podľa nového stavebného zákona bude o mnoho ťažšie niektoré veci dať do tohto územného plánu. A myslím si, že od 2016. roku, ako vlastne nejaká tá doba prešla, aj v meste sa zmenilo veľa vecí, ako povedala pani vedúca. Sme sa dohodli na tom poslednom sedení, že by sme to riešili doplnkom. Dostali ste, vy kolegovia poslanci, od pána Bólu, Juliusa Dobrancov Mieru, takisto žiadosť, rodina, rezolúcia na júnom zasadnutiu. On teda vedel o územnom pláne, prišlo to vám, mne na vedomie, on včera mal so mnou stretnutie. Mohla ste to mať zoskenované v mailoch, kolegyňa posielala. Ja tak dneska som bol celý deň mimo. No to bolo pondelok to bol materiálny, ale dosť na tom, že vlastne tie pozemky, ktoré sa nachádzajú, teda ktoré on má, tak nie je možné umiestniť žiadnu stavbu.
keď som si dala priamo územný plán a potom to pripravovanom návrhu, môže tam nejaké tie agrorekreačné zamerania, to znamená, že jednoducho rekreačné stavby do 200 metrov štvorcových, je to vlastne plocha nad plánom Bačom hore, tak som pánovi povedala, že jednoducho teraz, ak sa schválí územný plán, je ten doplnok a tam budeme túto žiadosť jeho prerokovávať. Takže aby ste mali aj vy odpoveď, akú som mu dala osobne na včerajšom stretnutí. Samozrejme, nový územný plán by tiež nebol za 2 eurá, ale za 50 tisíc minimálne, keďže tento stal pomaly 50 tisíc. Teraz práve kolegyňa hovorila o finančných prostriedkoch, aká je situácia. Takže toľko z mojej strany, je na vás ďalej otázky k tomuto územnému plánu, ale teda tomuto materiálu. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie po A vyhodnotenie všetkých stanovisk a pripomienok a návrh na rozhodnutie o námietkach v tabulke, tak ako je uvedené v texte, po B stanovisko okresného radu Banská Bystrica, odbor výstavby a bytovej politiky zo dňa 31.1.2022, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Zdržali sa dvaja, jeden je proti a ostatní sú za. Zdržali sa pán Bákoš, pán Kmeď. Proti nikto. Proti bola pani Budinská. Účastní si ty, čo tu nie je. Návrh ďalšieho uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku číslo 50 roku 1976 zbierky z niektorých predpisov územný plán mesta Žarnovica vrátane záväznej časti, ktorý pracoval hlavný riešiteľ docent inžinier architekt Jaroslav Cofolák PhD. Týmto uznesenia zároveň ruší a sú vymenované uznesenia, ktoré sa týmto uznesením schválením rušili. Hlasujeme. Dvaja sú proti. Budinská. Jeden sa zdržal. Pán Bakoš. A ostatní sú za. Návrh ďalšieho uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odôvodnenie o zmene územného plánu mesta Žarnovica oproti záverečnému stanovisku z posúdenia strategického dokumentu Územný plán mesta Žarnovica v zmysle príslušných predpisov takého, ako je uvedené, o posudzovaní vplyvu na životné prostredie v dni neskôrších predpisov. Hlasujeme. Dvaja sú proti. Jeden sa zdržal. Ostatní sú za. Ďalší návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväzné nariadenie mesta Žarnovica číslo 4 roku 2024, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica vrátane príloh číslo 1 tohto VZN. Hlasujeme. Dvaja sú proti. Jeden sa zdržal. Ostatní sú za. Dobre, a posledné uznesenie k tomuto materiálu. Mestské zastupiteľstvo odporúča mestu Žarnovica po nadobudnutí účinnosti schváleného územného plánu mesta Žarnovica pripraviť podklady k vypracovaniu zmien a doplnkov na základe požiadavie uvedených v dôvodovej správe a nových požiadavie, ktoré vzniknú v obstarávaní zmien a doplnkov. Hlasujeme. Dvaja sú proti, jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne, takže trojtičnou väčšinou bol toto uznesenie, ten materiál schválený. Ja len chcem podotknúť, že čo sa týka územného plánu, že nikdy nebudú všetci spokojní. Ale musíme nájsť konsenzus, aby sme ďalší rozvoj Žarnovice mohli jednoducho rozvíjať, či v rekreačných oblastiach, či v mestských častiach, či v rámci mesta. Samozrejme, je to všetko o dohode, o dohodnutí sa a aby nebolo, že počet obyvateľov nám klesá, ďalších tisíc nám býva na čierno a jednoducho nepohneme sa ďalej z miesta. Ďakujem pekne. Odpoznačujem všetko. A ideme bodu 10. Odvolanie a menovanie členov riadnej rady mestského periodika Žarnovický občasník. Materiál predkladá magistra Michaela Vlčková, vedúca oddelenia OKMŠ. Nech sa páči. Redakčná rada pozostáva z maximálne 5 členov a tvoria ju zamestnanci mestského úradu a poslanci mestského zastupiteľstva. Je poradným orgánom zodpovedného redaktora, zriadená za účelom skvalitnenia periodika.
zodpoveda za vyváženosť, objektívnosť a obsahovú kvalitu periodika. Zmeny v zložení členov redakčnej rady nastali z dôvodu personálnych zmien na Mestskom úrade Žarnovica. Ďakujem pekne. Otváram tomuto materiálu. Máte nejaké iné návrhy, kolegovia? Keď nie, tak dávam. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje odvolanie nasledových členov redakčnej rady Žarnovického občasníka, inžinierku Máriu Slobodovú a magistru Lenku Štrbovú. Ja len doplním, že obidve skončili pracovný pomer, z toho dôvodu sú odvolané. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje vymenovanie nových členov redakčnej rady Žarnovického občasníka, inžinierku Moniku Švondorkovú a inžinierku Ivanu Kupčiovú. Sú to vlastne kolegyne, ktoré nastupujú na ich pracovné miesta. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Ďakujem. No a prešli sme plynule bodu 11, kde máme trochu viacej dôvodu školstva a ideme na to. Takže návrhy na počty prijímaní žiakov, detí a návrhy na počty tried, škôl a školských zariadení zadateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na školský rok 2024-2025 pod bodom 11.1 sú návrhy na počty prijímaní žiakov a návrhy na počty tried, základná škola Ústa Pana Kráľa. Nie je tu pani riaditeľka, ochránila sa, je tu pani magistra Miloslava Urbanová, zástupkyňa. Nech sa páči, máte slovo. Bol vám zaslaný dokument návrhy na počty príjmaných žiakov aj návrh na počty tried do prvého ročníka pre školský rok 2024-2025, ktorý bol prerokovaný na mimoriadnej pedagogickej rade aj rade školy našej školy. Takže ak máte nejaké otázky k tomuto dokumentu. Ďakujem, pani zástupkyňa, otvára rozprávu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prvé počet prijímaní žiakov do základnej školy Ústa Pana Kráľa Žarnovica 50 žiakov do prvého ročníka a počet tried prvého ročníka 3 triedy na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 11.2 sú návrhy na počty prijímaní detí do materskej školy v školskom roku 2024-2025 Materská škola ulica Andreja Sládkoviča Žarnovica, kde materiál predkladá magistra Žanet Antalová, riaditeľka materskej školy. Vážení páni poslanci, predkladaný návrh na počty prijímaných detí do materskej školy v školskom roku 2024-2025 ste dostali k nahliadnutiu, bol vlastne prerokovaný radou školy 10.6.2024. Tiež tam máte vlastne rozdelenie tried a jednotlivé zastúpenie veku detí. Takže nech sa páči. Nejaké otázky na pani riaditeľku k tomuto materiálu? Nemáte žiadne otázky? Dobre, takže dávam návrh na uznesenie, kde mestská zastupiteľstvo schvaľuje počet prijímaných detí do materskej školy a je to 169 detí a počet tried 8 na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Po ďalším bodom 11.3 máme návrh na počty prijímaní žiakov do základnej umeleckej školy pre školský rok 2024-2025. Základná umelecká škola ulica Dolná Žarnovica. Materiál predkladá akademická maliarka Zuzana Komentová, riaditeľka základnej umeleckej školy. Pani riaditeľka, ideš. Ďakujem. Návrh na počty prijímaných žiakov do základnej umeleckej školy vám bol poslaný k nahliadnutiu, ale keďže sa medzičasom konali ešte prijímacie skúšky do základnej umeleckej školy 4. a 5. júna, tak by som vás rada zoznámila s výsledkami prijímacieho konania. Na prijímacích skúškach sme prijali spolu 73 nových žiakov, nasledovne hudobný odbor 28 žiakov, výtvarný odbor 25 žiakov, tanečný odbor 18 žiakov, literárno-dramatický odbor 2 žiaci. Podľa predbežného prieskumu o počte zostávajúcich žiakov pokračuje v štúdiu v jednotlivých odboroch 239 žiakov a predbežný počet žiakov pre školský rok 2024-2025 je spolu 312 žiakov. Až by ste mali nejaké otázky, nech sa páči. A možno by sme vedeli, že vlastne tí žiaci, tých 320 žiakov, niektorí majú aj dva odbory, hej, že sa to prelínajú, ale si to počítali, aby nemal nikto pocit, že tu hovoríme o čísle 175 žiakov a teraz hovoríme o inom čísle. Počet žiakov sú žiaci vo všetkých odboroch, čiže aj tí žiaci, ktorí navštevujú dva odbory, sú tam započítané dvakrát. Za
Tak. Otázky na pani riaditeľku? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet prijímaných žiakov do základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici s počtom 175 žiakov a počet odborov 4 hudobný, výtvarný, tanečný, alternatívno-dramatický pre školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 11.4 máme návrh na počet detí a návrh oddelení CVČ v školskom roku 2024-2025 centrum voľného času na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Materiál predkladá magistra Iveta Obrtlíková, riaditeľka centra voľného času. Ďakujem. Takže predkladáme vám na schválenie materiál, ktorý vám bol doručený a ktorý bol v podstate prerokovaný na rade školy a takisto aj v pedagogickej rade, ak by niekto mal záujem. Všetko? Otázky na pani riaditeľku? Keď nie, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet prijímaných detí do centra voľného času na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici 200 až 220 členov, 16 až 18 zaujímavých útvarov na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. A prejdeme k úmluvnej bodu 12, kde máme takisto školské informácie a je to informácia o pedagogicko-orientačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu v školách a v školských zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Pod bodom 12.1 máme takúto informáciu zo základnej školy na ulici Fráňa Kráľa na školský rok 2024-2025. Pani zástupkyňa, nech sa páči. Tak podobne ako aj predchádzajúci dokument, tiež vám bol zaslaný dokument o informácii o pedagogicko-organizačných a organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu, čiže počty pedagogických odborných zamestnancov a materiálno-technické vybavenie všetkých budov v škole. Takisto bol prerokovaný na pedagogické rade a aj na rade školy tento dokument. Ďakujem. Otázky na pani zástupkyňu k tomuto materiálu? Keď nie, tak dávam, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu základnej školy ulica Fráňa Kráľa v Žarnovici na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 12.2 máme informáciu o pedagogickom organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení materskú školu na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici. Materiál predkladá magistra Žane Dantalová, riaditeľka materskej školy. Vážení páni poslanci, predkladám vám materiál pedagogicko-organizačné zabezpečenie školského roka 2024-2025. V úvodnej časti je opísaná výchovno-vzdelávacia oblasť na materskej školy. Máte tam predpokladané prerušenie aj obmedzenie prevádzky, organizáciu tried, vekové zloženie detí, mená pani učiteľiek a vlastne v závere je aj popis materiálno-technického zabezpečenia materskej školy. Sú nejaké otázky? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Otázky na pani riaditeľku? Nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A pod bodom 12 takúto informáciu máme zo základnej umeleckej školy na ulici Dolnej v Žarnovici. Materiál predkladá akademická Marieta Zuzana Komendová. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení ste prijali k nahliadnutiu. Obsahuje organizáciu školského roka, časy prázdnin, obdobie, personálne zabezpečenie, výchovno-vzdelávacieho procesu, materiálno a technické a priestorové vybavenie školy. A až máte nejaké otázky, nech sa páči, môžete sa spýtať. Ďakujem pekne, pána doktorka, do materiálu. Keď nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici pre školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Ďakujem, že sú za, nie je proti, nie sa tam nezdržal. A pod bodom 12.4 máme informáciu o pedagogickom
orientačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu v školskom roku 2025 pre subjekt Centrum voľného času na ulici Pána Kráľa v Žarnovici. Materiál predkladá magistra Iveta Obertíková, riaditeľka Centra voľného času. Ďakujem veľmi pekne. Takisto aj naše zariadenie predkladá informácie o vedecko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu na budúci školský rok, ktoré ste dostali v materiáloch. Jaké otázky na pani riaditeľku k tomuto materiálu? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu Centra voľného času v Žarnovici na školský rok 2024-2025. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa netržal, nikto nie je proti. Prešli sme bod 12 a máme bod 13, kde máme zmenu rady materskej školy, odvolanie a delegovanie zástupu zriaďovateľa mesta Žarnovica v rade školy pri materskej škole na ulici Sládkoviča Žarnovica a teda predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Z dôvodu ukončenia pracovného pomeru na mestskom úrade pani inžinierky Márii Svobodovej, ktorá bola členkou rady školy pri materskej škole Andreja Sládkoviča, je potrebné pani inžinierku Svobodovú odvolať a takisto schváliť a delegovať do rady školy pani inžinierku Moniku Šmondrkovú, tiež zástupkyňu mesta Žarnovica. Ďakujem pekne. Nejaké iné návrhy na delegovanie a schvaľovanie? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva rady školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici inžinierku Máriu Svobodovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem, že si sú za. To nie je, proti mi sa nezdržal. Ďalší návrh na uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici inžinierku Moniku Šmondrku, zástupkyňu mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 14. Aj to informácia o ročnom zápise do kroniky mesta Žarnovica. Tento materiál predkladám ja, primátorka mesta. Takisto ste dostali materiáloch správu o vedení mestskej kroniky za rok 2023 a samozrejme aj samotný návrh na kroniku. Vlastne pre vedenie mestskej kroniky platí druhé vydanie smernice OS 67, kde podľa tejto smernici jedenkrát ročne predkladá mestskému zastupiteľstvu sa informácia o stave kroniky mesta Žarnovica. Komisia pre vedenie kroniky mesta schválila 10.6. ročný zápis do mestskej kroniky za rok 2021. Je tu aj pani inžinier Treščák, náš kronikár. Ja mu chcem týmto spôsobom poďakovať za naozaj precízne spracovanie každého roku, nie len tohto roku, ale je tu, pretože ak by ste mali nejaký záujem sa popýtať na niektoré veci, nie som vám kronike jasné, aby vám zodpovedal. Ten materiál je taký perfektný, že netreba ďalších otázok ani ďalších odpovedí, preto ukončujem túto rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky za rok 2023 o schválení ročného zápisu za 2021 do kroniky mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ja chcem ešte raz, Jožko, ti poďakovať takto verejne za tú prácu, za tie veci, ktoré robíš do kroniky, ktoré robíš pre aj prožúrky, história, ploché dráhy, výročie ploché dráhy, teraz SMP, že jednoducho takýchto ľudí je v Žarnovici veľmi málo a aby tie zdravie slúžilo, pretože nielen určite môj sen, ale aj sen kolegovie, aby sme ešte vydali nejakú spoločne knihu o Žarnovici, takže aby ti zdravie slúžilo a aby si ešte mohol byť pre nás nápomocný. Ďakujem pekne ešte raz. No a prejdeme k bodu 15, kde máme výročnú správu mestského podniku služieb Žarnovica SRO za rok 2023. Materiál predkladá Martin Gonto, konateľ mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Nech sa páči, pani riaditeľ, konateľ. Dozorná rada pri mestskom podniku služieb Žarnovica SRO na svojom rokovaní 6.6.2024 preskúmala predloženú riadnu individuálnu účtovnú závierku k 31.12.2023, ako aj výročnú správu za rok 2023. Dozorná rada odporúčila valnému zhromaždeniu schváliť riadnu individuálnu účtovnú závierku 31.12.2023
a výročnú správu za rok 2023 v takom znení, ako boli predložené na rokovaní dozornej rady. Valné zhromaždenie dňa 6.6. schválilo konateľom predložený návrh riadnej individuálnej účtovnej závierky spoločnosti za rok 2023. Takisto k bodu 15 výročná správa bola prerokovaná na pracovnom stretnutí poslancov mestského zastupiteľstva na 10.6. v prípade otázok. Ďakujem pekne pánovi konateľovi. Tento materiál sa berie na vedomie, ale ja chcem len povedať, že v dozornej rade sú aj kolegovia poslanci. Bolo pracovné rokovanie, tak tam sa hovorilo o tejto výročnej správe. Otváram rozprávu, ak nejaké otázky na pána konateľa výročnej správe, uzávierke. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb Žarnovica SRO za rok 2023. Hlasujeme. Všetci sú za, už sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 16 je koncepčný záver rozvoja školského zariadenia a zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Návrh koncepčného zámeru rozvoja centra voľného času na ulici Prania Kráľa v Žarnovici na obdobie 2024 až 2027. Matea Trkada, magistra Iveta Obertlíková, centrum voľného času, pani riaditeľka. Predkladáme vám na schválenie návrh koncepčného zámeru nášho zariadenia na roky 2024 až 2027. Ďakujem. Otázky k tomuto materiálu. Nie sú otázky žiadne, všetko bolo jasné, materiál ste mali predložený, aká je koncepcia smerovania ďalej. Ja len doplním možno, keď sa to jedná o tento voľného času, že bolo vyhlásené výberové konanie, kde bol iba jeden uchádzač, pani riaditeľka vlastne uspela a je ďalej riaditeľkou centra voľného času na ďalšie volebné obdobie. Ak nie sú otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh koncepčného zámeru rozvoja centra voľného času na ulici Fraňa Kráľa Žarnovici na obdobie rokov 2024 až 2027. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. A prešli sme plynule až bodu 17 a je to rôzne. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Rúbkovalo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Využijeme prítomnosť pána konateľa mestského podniku služieb. Chcel by som sa opýtať vzhľadom k tomu, že myslím si, že aj viacerí poslancov dotazovali niektorí občania, už to pani primátorka spomenula v bode 6.1 v súvislosti s vývozom komunálneho odpadu a najmä teda s tou frekvenciou vývozu a zvozu. Akým spôsobom, či už máme trošičku zmapované, či sa zvýšil podiel separácie a zároveň znížil podiel komunálneho odpadu v tonách, pretože to si myslím, že je hlavný cieľ nás všetkých, ktorí sa snažíme o niečo, aby sa posunulo v tomto meste. Ja osobne teda vítam tú iniciatívu, že sa znížil tá frekvencia zvozu, aj keď som si vedomý toho, že možno vo vzťahu k mestskému podniku služieb došlo možno k nejakému úbytku na tržbách, keďže teda sme znížili im objednávky, ale našim cieľom je naozaj to, aby sme znížili podiel tonáže komunálneho odpadu a uloženie na skládke, tým pádom zvýšili logicky separáciu v percentách a znížili tak aj samotnú cenu na uloženie. Čiže ja som bol konkrétne dotazovaný niekoľkými obyvateľmi, konkrétne posledne aj z Februárovej ulici, kde sa už dokázali na mňa akože osočiť, že teda robíme to veľmi zle, že robíme nekvalitnú prácu, ľudia nám budú sypať pomaly smeti pred naše domy. A ja si teda toto nemyslím, tak ja by som chcel počuť teda nejakú kvalifikovanú odpoveď, teda či sme už aspoň čiastočne naplnili tie naše ciele. Ďakujem. Za teda otázku. Jesená odpadová kampaň, ak to tak nazvem, minulý rok viedla k tomu, že vlastne máme nejaké už výsledky, takže v januári, budem nejaké čísla hovoriť, komunál 99,79 tóny, čiže 99, budem to zaokrúľovať, 100 tón a z toho ja som vytiahol len plasty, takže 5,1 tóny plastov. Nie je to z toho komunálu, ale to, čo sa vyzbieralo, hej. Potom február na porovnanie, keď január bol 100, tento mal 82. Čiže má to tú tendenciu fakt skutočne klesať a účel to naplnil. Ale poviem tie čísla. 82 tón
Tam plasty trošku klesli, lebo však viete, február, zimné obdobie 4,7, hej, veľmi malý ako rozdiel, možno tí ľudia pomaličky sa dostávali aj do toho, hej, musíme im dať aj čas. Takže marec 83 tón a 4,2 plastov, hej, ja som len tie plasty vytkol, lebo tých je najviac. Apríl 92, čiže ako keby nárast, ale ja vám poviem, ten nárast vznikol tým, že bolo predsa jarné upratovanie. Tak tam nám to trošku tie čísla trošku nadvihli. V minulosti, minulý rok som pozeral, bolo to asi 36 tón. Teraz priznám sa, neviem, ale keď to odrátame, tak nejakých 25 možno. A z toho na porovnanie, keď 92 tón, teda objemný odpad, konária, to všetko, to je všetko spolu, 4,4 tóny plastov. No a máj, tu mám poslednú informáciu, alebo údaj 83 tón komunálu, čiže ak bol január 100, tak je tu už 83, a kde plasty už začali rapidne stúpať 6,2 tóny. Čiže z toho môžeme povedať, že ten zámer, tá kampaň mal svoje a pán viceprimátor... Vlastne oboznámy o číslach, ktorý sa venoval týmto veciam tiež. Ja som vyťahoval minulé dva roky, 22, 23 a tento rok, čo sa týka fakturácie z mestského podniku služieb na mesto v tonách. Takže zatiaľ nám v priemere vychádza za prvých 5 mesiacov, že máme pokles komunálneho odpadu 15%. Tento mesiac, máj, posledný uzavretý, bol najväčší rozdiel. Tam predtým sa 22-23 sa odovzdalo, alebo sa vyviezlo na skladku 126, jeden rok, ďalší rok 128 tón a teraz sme vyniesli v tomto roku 83 tón. Takže je to 64% sme len vyviezli proti tomu, čo boli predtým vývozy, takže pokles o 35%. Nedá sa to úplne porovnávať, lebo predtým sme robili všetky zvozy každý týždeň, teraz sa robia každé 2 týždne v IBVčke, znamená, že niektorý mesiac môže sklznúť ako trojzvozový, niektorý mesiac môže sklznúť dvojzvozový, takže kvôli tomuto tam môžu byť nejaké rozdiely, ale zatiaľ pokiaľ berieme to, že 15% je pokles za prvé mesiace, pokiaľ by sme takto pokračovali ďalej, tak by sme sa z nejakého objemu v tonách, ktoré boli predtým 1300 a 1294, čiže 1300 tón, tak by sme sa mohli pohybovať okolo 1100 tón, takže nejakých 200 a dúfajme, že viac tón by mal byť pokles. Čo sa týka ešte aj zhodnotenie v fakturácii za službu, takže služba, ktorá bola fakturovaná z mestského podniku služieb na mesto, tak my sme dostali pod úroveň tieto mesiace, pod úroveň roku 22. Takže všetky nárasty služieb, ktoré boli 23 a 24, tak tým, že sa frekvencia zvozov zmenšila, takže sme pod úrovňou roku 22. Takže toto je výsledok aj v nejakom finančnom ohodnotení samotnej služby. Ďakujem pekne. Ja by som len doplnila jednu vec, že tie plasty možno išli aj z toho dôvodu dole, že obchodiaci zase berú tie fľaše, to je jedna vec. Stále vnímam problém s kartónmi, s papierom, aj keď sa doplnili na niektorých stoviskách, tých je čo bol najväčší problém. Robíme na tom, aby sme dokúpili ešte na papier, lebo to je najväčší problém. A chcem apelovať na občanov, je na polovicu prázdny, a vyhodia krabicu ešte aj zmenom jednoducho medzi, to potom namokne do komunálneho odpadu. Takisto prerába sa kúpeľňa, čokoľvek, jednoducho je tu zberný dvor, dám do auta, má tá rodina auto, nie, vyhodíme to pri bytovke. Ale potom budeme šomrať, že len každé 2 týždne, že sa ceny zvyšujú. Jednoducho sa opakuje, je to v nás ľuďoch. Ak nezačneme sami od seba, tak jednoducho neprídeme na koniec. Ja s vami, 13 poslancami, neurobím zázrak, keď jednoducho nezačneme každý od seba. A stále je možnosť jednoducho tú kartu pokrájať, hodiť nám, doplníme tie kartóny na ten papier, na tie zvony, na ten papier. Je pravda, že na niektorých tých stoviskách uchybujú,
boli rôzne návrhy, stojiska robiť, nie je to jednoducho, na to by sa dali vynaložené finančné prostriedky a bordel, aký je okolo nádob, taký by bol aj jednoducho s tom stojisku. Keď si nevieme urobiť poriadky bez stojísk, tak jednoducho neviem, ako chcem udržať poriadok v stojiskách. Z mojej sa im toľko k odpadom. Inžinier Kmeď. Ja by som sa chcel spýtať, zachytil som od pána viceprimátora, že bol pokles 35%. V tomto mesiaci, máji. Je to veľké číslo ako 35% dole a nárast separovaného odpadu bol? To neviem, ja nesledoval. Dobre. Ako nechce sa mi veriť, že by sa odpad stratil. Dajte pozor, či nevznikajú čierne skládky. Ale ešte stále tam môže byť ten nepomer tých vývozov. Keď robíme každý druhý týždeň, takže to má aj nemuselo byť toľko isto vývozov, takže to je tam pozor. 35% je veľké číslo. Buď je chyba v štatistike, alebo... Nie, to je fakturácie. Ale, tak buď niekde nastala chyba, ale 35% odpadu, že by sa stratilo, frekvenciou vývozu to nedobrenie. Ono to je vlastne akými nádobami, ktoré sa čipujú. Teraz ešte zamestnanci úradu budú jednoducho tvarovať ten systém ESONA s tými nádobmi, ale už teraz vieme pozrieť sa, či je vyvezená, či nie je vyvezená. Mali sme nejaké podnety, telefonuje rozhodený občan, že on má toho odpadu viacej, no tak ať buď neseparuješ, alebo potrebuješ ďalšiu nádobu. Tak si bol zakúpiť, potom ešte aj poďakoval. Som prekvapená, že po toľkých rokoch nevedia ľudia, že my vlastne olej, lebo že napríklad kuchynský odpad, že veď to tam bude smrieť ten olej, bože, kde ho vylievaš ten olej, do kuchynského odpadu, ale ja som hovorila, že lieviky je možnosť na odolenie výstavby, tak som ešte aj odfotila, aký mám doma, do flašky hodím, buď teda v rámci sídliska môžem hodiť, veď to nie len pre našu bytovku je, alebo na mestskú tržnicu. Takže jednoducho, keď sa ľudia opýtajú, usmerníme, ako bol niekto rozdúrený, tak je ukludnený, jednoducho vysvetlené mu je, v niektorých prípadoch áno, ale začneme sami od seba. Pokračujeme rôznom, Rutko. V súvislosti s tým telefonátom, čo som mal, tak ešte bolo tam na ulici Februárovi je vraj problém s rozhlasom. Viem, že vôbec nezachytia potom tým pádom, že sa im stalo, že nezachytili, že bude zvoz, alebo čo, neviem, tak som povedal, že toto je... Keď je problém, treba volať správu majetku. Tak, ale bolo to čerstvé, tak som reku počkal. Dobre. Takže to a tiež by som aj možno tak na kolegu apeloval, že treba naozaj túto politiku, čo sa týka komunálu, komunikovať, lebo vieme, že tí, čo sme to zrušili, tak tieto veci sme debatovali na zastupiteľstva stále. Ja si myslím, že teraz sa urobil veľký krok k tomu, že sa pristúpilo k nejakému konkrétnemu riešeniu a hľadáme spôsob. A teda možno, že možno by stalo za nejakú zmienku aj zo strany zamestnancov mesta, že v akom štádiu pokračujeme v tom, že ako to ten človek konečný v tom budúcom ďalšom období môže pocítiť, keď bude separovať, lebo to sú asi podľa mňa nevypovedané otázky, ktoré majú a čakajú ľudia na ne odpoveď, že teda snažíme sa separovať, chceme to znižiť, chceme pomôcť mestu sebe, ale či to naozaj už nejak smeruje k tomu, že hľadáme ten konkrétny spôsob nejakého takého zúčtovania individuálneho, že musíme to cítiť. Ďakujem. Je to beh na dlhšie trate, ako som hovorila, ale vlastne úspech je toho, že sú nádoby očipované, teda by sa mali spárovať vlastne s tým systémom ESONA a potom jednoducho to separovanie ukáže, že budeme vydávať rozhodnutia na litráž. To chceme dosiahnuť a tým pádom, keď bude mať ten človek vyseparované, bude mať málo v nádobe, tak bude platiť za litráž. Ale určite to nebude za pol roka, že jednoducho musíme to nastaviť a vychytať všetky veci. Sami sme videli, koľko ľudí sa prihlásilo a firiem na nádoby, keď prestali brať jednoducho, aby sme identifikovali, to bol najväčší problém. Teraz môžete sa kolegom, bude som napríklad prísť na úrad, to máte záujem, po zbere, oni máte tú čítačku, tak pekne vidno po tých uliciach, že, ako tá, že bola vysypaná, ešte nevieme to meno, hej, to musí spárovať. Je to cez 2000 domácností, takže to nejde z večera na ráno a ten systém musí byť prepojený a fungovať. Ďalšie otázky do rôzneho. Môžem ešte? Áno, mi sa páči. Ja len posledne sme vyzývali aj verejnosť, že ak má záujem, konkrétne ma napadlo teraz tá ulica Februárova, lebo viem, že tam je problém s tou kanalizáciou novou. Ja by som sa chcel, pani vedúcej, pýtať, či boli vôbec ľudia, či zareagovali, že či boli pozerať na tie v podstate jednotlivé plány a toto mapy. Bol veľký záujem a chodili ľudia aj ako uzatvárali zmluvy, nosili ich naspäť podpísané.
tak sa informovali, alebo ešte pred podpisom zmluvy si prišli pozrieť najskôr, až potom podpísali zmluvu, takže ako mali sme už. No, dobudila by veľkú úspešnosť podpísania zmluv, lebo vlastne som v predstavenstve vodárenskej a niektorých obciach sa stalo, že sa zmenil starosta a jednoducho, či tomu nerozumel a áno, je pravda, že mal tam väčšinou tu romských občanov a bál sa zaviazať, že ako budú potom oni odtalizovávať čovka a všetko, ale už aj tam sa to vyriešilo. Takže u nás to aj celkom rýchlo išlo, že sa aj vracali, áno, museli by niektorí drknúť, že ostali na chladničke tie zmluvy, ale nakoniec sme dotiahli do konca. Ak nikto nič nemá rôzne... Ale sa páči. Jedna prosba za rodičov strana Kráľovice, tam to parkovisko medzi Pán Prekom a myslím bytovým domom 866 má číslo, tam sú dve lampy, ktoré osvetľujú parkovisko a cestu, ale tie lampy sú zarastené. Parkovisko na ulici Fráňa Kráľa, ako je Pán Prek, a na opačnej strane bytovka myslím, že 866 má číslo. Tam sú lampy dve, ktoré svietia na cestu, svietia na parkovisko, sú prerastené stromami, bol sa tak včera pozrieť, jedna lampa nesvieti vôbec. Taká prosba o pravkovú stromu, aby sa dalo využiť. Dobre, že si pripomenula to poznačené. Hajde sa poznačiť, to vedúca spraví majetku. Treba vypíliť okolo lamp, jednoducho aj opraviť, lebo je to tam ako v džungli. A ešte jedna prosba, keď sa bude tá rekonštrukcia, jedna lampa nesvieti aj myslím bytový dom 873, tam tiež nad tým parkoviskom. Keď sa bude v teréne, tak poprosím. Dobre? Dobre, napíšem, ďakujem. Dobre. Ja by som možno zhrnula posledného zastupiteľstva, aby ste aj vy mali prehľad, nie každý číta Facebook, nie každý číta noviny, nie každý pozerá televíziu, tak prebehneme to tak v rýchlosti, aby ste mali prehľad, že tu nám tak nesedíme možno a aj treba malé veci niekedy urobiť, aby teda občania boli spokojní aj my všetci, ktoré tie malé veci nestoja málo peňazí, keď sme toto niektoré tie veci napočali, bolo to 19 000 eur. Tak napríklad osadili sme 7 nových hlavičiek, sú osadené na Fráňa Kráľa, potom pri Hornom Kaštieli, na ulici Ľudovíta Štúra, tak to bolo to vlastne aj na podnet občanov. A samozrejme, je to pre všetkých obyvateľov našinko nášho mesta. Ďalšie dve boli osadené na ulici Tlakovskej a jedna v bývalom zdravotnom stredisku. Niekoľko ďalších bolo v rámci mesta a prímestské časti Vyskej Pozámčie bolo opravených. Na problémy miesta, vlastne aj na tvoj podnet, sme zakúpili smetné koše, ulica Bystrická, smer pod Lipou. Pre lepšiu bezpečnosť chodcov bola nasvietená križovatka nad poštou. Ďalej sa zaujadovalo opletenie nadvoria Kaštieľa, čo sme dokupovali v minulosti od pani Šagalíka vlastne z hornej strany tú parcelu, tak teraz to máme už oplotené, takisto oplotenie nášho majetku v Lukavici z dôvodu oddelenia od sodenia nehnuteľnosti. Vybudovali sa tri nové vyhľadené parkovacie miesta pre ZTP na parkovacích plochách pred bytovými domami. Podľa schválenej dokumentácie bolo to na Mierovej ulici, na Fráňa Kráľa a na Klakovskej ulici. V prímestskej časti Žarnovická Huta Horný rad sme vyspravili neupravenú cestu. Cesta sa upravovala aj reviskom Podzámčí, Gaškovci, Grebušovci, vo viacerých častiach, keď sme to napočítali od jesene minulého roku, bolo to v hodnote skoro až 9 000 eur. Vysadali sme dve okrasné čerešne Žarnovické hude nad futbalovým ihriskom a dve čerešne na ulici Fráňa Kráľa pri bytovom dome 1525, bola to ako náhradná výsadba za vypilané ihličnany. Takže nie je to len tak, že vlastne sa to vypiluje, sa to aj dosádza. Začiatkom tohto roka bolo na verejný priestor za našom meste vsadených ďalších 24 kusov okrasných drevín. Výsadba bola uskutočnená s finančnou podporou spoločnosti Neumann Aluminium Friesbetsberger Slovakia so sídlom na Partizánskej ulici Žarnovici. No takisto je to z toho dôvodu, že firma dostala vlastne podmienku rozhodnutia okresného úradu odbor starostlivosti o životné prostredie v zisťovacom konaní pri tej výstavbe skladovej haly, aby vysadili nejaké tie stromy. My sme boli teda ústretoví a sme im poskytli niektoré tie miesta. Si môžete všimnúť Partizánska ulica, Májová ulica, Cintorín, park oproti Slovenskej šporiteľni. No takže ďalšie stromy budeme v budúcom roku, lebo tých stromov ešte oni dostali viac okolo 60, toto bolo prvých 24. V miestnom cintoríne, áno. Začiatkom mája pribudli na veľkom detskom ihrisku na sídlisku 4 nové hracie zostavy. Detská zostava s novými švikačkami, s tunelom, pružinovými hojdačkami, s pralieskou, váhadlová hojdačka, mobiliárne sadba, práce v celkovej hodnote. Toto, čo som povedala, bolo v hodnote 19 000. No a pripravené investície na najbližšie týždne. Asi spomínate, tak som hovorila, že v marci minulého roku sme ako samospráva žiadali od regionálneho úradu školskej správy v Banskej Bystrici poskytnutie finančných prostriedkov na odstránenie havarijnej situácie podlahy budovy prvého stupňa základnej školy.
a začiatkom mája tohto roku sme obdržali oznámenie, že finančné prostriedky nám boli schválené a požadované výške nám prišli aj na účet, kde sme ho následne poukázali v základnej škole, kde je vlastne základná škola v spolupráci so zriaďovateľom, s našim projektovým manažérom, bolo vyhlásené verejné obstarávanie a odstranenie havarijnej situácie podlahy. Takže tá zima malo byť nejako ukončené, nemám bližšie informácie, tak aby v mesiaci júl mohla vlastne prebehnúť bezprázdnenie rekonštrukcia tejto podlahy. Takisto sa, ako som informovala, pri rozpočtovom opatrení v uplynulých dňoch sa uskutočnilo verejné obstarávanie na asfaltovanie miestnych ciest a chodníkov v rámci mesta a prímestských častí. Bolo oslovených, myslím, asi 6 firiem, dve firmy sa prihlásili. Keď bude popísaná zmluva, tak vás budeme informovať o víťazovi. V mesiaci júl sa budú realizovať vlastne aj práce na Bystrickej ulici, v súvislosti s tým, že už bol ukončený most na ulici Bystrickej cez Vlakovský potok, teraz 15.6. Teraz sa posledné úpravy terénne robia, tak ako sme hovorili, tak keď oni ukončia práce, budeme postupovať, máme tu zdrevenú plochu od bývalej hlavnej vrátnici predlejky až po Neumann, dĺžka plochy až 204 metrov, začína to dvojmetrovými, je vlastne šírka zvernenej plochy a niektorých miestach, ako sa to zlužuje, tak je zhruba na 1 meter. Celková hodnota vybudovania zvernenej plochy je 42 tisíc eur. Tam je podpísaná zmluva s firmou Šopa Žarnovica. No potom v priebehu posledných majových dní sme podali žiadosť pod názvom projekt Zelená oáza v meste. Ak si spomínate, vtedy minulý rok neboli úspešní cez Slovensku šporiteľnú, tak teraz sme dali žiadosť na dotáciu z výnosu ministerstva financií. Je celkový rozpočet 16 800 a môžeme získať maximálne 15 000, tak čakáme na výsledok. Tamto je vlastne to križovatka ulic Mierová a Praňa Krála pred zdravotným strediskom. Je hlavným cieľom je zazelená a oživiť vytipovanú lokalitu, ktorá sa môže stať na miesto na stretávanie od ich ľudí, nielen teda našich obyvateľov, ale návštevníkov blízkeho zdravotného strediska. Ďalšia žiadosť bola zaslaná na Úrad vlády Slovenskej republiky, kde bola možnosť uchádzať sa o dotáciu na podporu sociálnych a kultúrnych potrieb a riešenie mimoriadne nepriaznivých situácií rómskej komunity. Názov projektu je Zlepšenie životných podmienok v lokalite Tehelná. Ak bude projekt úspešný, účelom použitia dotácie bude zvýšenie ochrany životného prostredia a zdravia obyvateľov marginalizovanej rómskej komunity. Celkové náklady na projekt sú cca 25 400, výška dotácie je 20 000. No a ako som informovala, 15.6. bol posledný kontrolný deň na projekt, na projekte rekonštrukcia mosta cez Vlakovský potok, prebehli práce podľa plánovaného harmonogramu. No a chcem upozorniť aj týmto spôsobom nielen vás, ale aj všetkých, ktorí pozerajú televíziu Panoráma, že bolo ukončené dopravné značenie na ulici Partizánskej, na bočných uličkách, všetko dopravné značky STOP z bočných ulic a je to vlastne v zmysle schváleného dopravného projektu. Tak si dajte pozor, nie je to daj prednosť jazde, je to stopka. Takže jednoducho, ak budú policajti kontrolovať, tak aby vás nespokutovali. Toľko z mojej strany, bude rôznom. Ďalšie otázky to budú rôzne. Keď nie, máme tu... Ja by som sa chcel spýtať. Ja som počul, že bol kontrolný deň, minulý týždeň piatok ohľadom tej komunikácie. Áno, spýtať... ja doplním teda, že vlastne hovorili sme o dopravných značkách, stopkách. Ty si mi telefonoval, na ležiskách je stopka kopci. V kopci. Jednoducho, ja som na tom kontrolnom dni toto avizovala, že pán dopravný projektant sa asi neprešiel Žarnovicou. Cez leto nie je problém, treba sa tam ísť previesť, som im hovorila cez zimu. Jednoducho, to je strmý kopec, že tam tú stopku nedodrží určite, že možno daj prednosť jazde. Tak mi bolo odporúčené, že vlastne toto je projekt a chceme zmeniť projektu, tak to budeme musieť už riešiť my. Tak ja som nachystaná, nebol teraz priestor, bolo to minulý týždeň, hej, v piatok s pánom kolonopravným inžinierom debatovať o tom, že čo vlastne, lebo je to jednoducho nezmysel. Áno, sme radi, že máme rekonštruovanú cestu Partizánsku, most je konečne urobený, niektorí mali negatívne možno tie reakcie, že čo to bude dokončí. Ja len doplním toľko, že všimnite, sú tam nedohodlí, sú tam chráničky. Na budúci rok uvidíme, aká bude finančná situácia. Ja mám taký návrh pre vás, že samozrejme to iba zlobiť v našej režii, aby sme dali urobiť projekt. A tam jednoducho videli ste, že to má zmysel semafory, takže jednoducho, že by sme išli do toho, aby sme urobili tam semafory, dokončujeme. Teda máme návrh dokončený toho projektu pri pánovi Blicharovi pri tej obuve, musíme si to ešte prejsť, či to má hlavu aj petu a takisto sa dokončené je projekt
rozšírenia križovatky asfaltovaním, pri pošte potrebujeme vyjadrenie, lebo potom zelenou je nejaká sieť a takisto to, ten prechod prechodcov Lesáckej bytovky smerom na sídlisko. No a dokončievajú sa aj dokumentácie na ulici Bystrickej, tie prechody, čo som informovala. Keď toto všetko bude posúť z kapitálových, by boli výdavky, uvidíme, čo sa stihne urobiť, čo sa nesie, za čo budú peniaze, keď vidíte, aká je situácia, že jednoducho mala som stretnutie, bolo povedané, že prídu nejaké peniaze, takisto naopatríme vás. No a viete, že nám prídu v novembri, nám to bude na dve veci v novembri. Jednoducho my potrebujeme teraz, keď potrebujeme riešiť nejaké veci. Uvidíme, ako teraz dopadneme. Takže z mojej strany toľko, čo sa týka do vysvetlenia tej značky dopravnej stop. Ak nie sú otázky, ukončujem bod rôzne a máme bod interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegovia poslanci, nejaké otázky špeciálne do tohto bodu. Ja som sa chcel spýtať pána Šmondrka, ale nevidím ho tu na zastupiteľstve, tak poprosím pani primátorka teba a interpelujem ťa s jednou otázkou od obyvateľa mesta Žiarnovice. Pán Stanislav Garaj obdržal pokutu od mestskej polície vo výške 10 eur približne, ja neviem, 10 dní nazad. A nevedel mi vysvetliť presne, za čo dostal pokutu. Činnosť bola taká, že opravoval si svoje osobné auto pred garážou, ktorú má v osobnom vlastníctve na sídlisku. Chcem sa spýtať, alebo chcem teda písomne, za čo bola udelená táto pokuta tomuto občanovi a ak za zaberanie verejného priestranstva, tak koľko bolo takýchto pokut mestskou políciou v tomto roku udelených? Ďakujem. Nepotrebujem teraz odpovedať. Druhá vec. Bolo to za záber verejného priestranstva, no a človek odpovie, bolo to za únik vrtovej kvapaliny, ktorá sa tam menila na sídlisku, sú na plate doteraz. Ja mám tú informáciu, pretože pán Garaj mi potom písal, ja som preverovala túto situáciu a dobre. Nebudem to riešiť takto na kameru, odpoveď dostaneš od pána náčelníka. Dobre. Druhá vec, rád by som sa s pánom náčelníkom osobne stretol pracovne, keby mi oznámil čas a hodinu, ktorý deň ho môžem navštíviť v úradovni, keď bude pracovať. Ďakujem. Dobre. Ďalšie otázky, alebo teda interpelácie poslancov do tohto bodu. Keď nie, tak ukončujem bod interpelácie poslancov a prišli sme úspešne k bodu 19, záver. Ja vám ďakujem za účasť, za konštruktívne námety, túto mienky a najbližšie zastupiteľstvo, ak by niečo nebolo predvídateľné, máme v septembri. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.